Vítajte v našom podcaste Lesk Aleš v beauty svete, kde sa venujeme rôznym sféram v beauty svete, či už pozitívnym, negatívnym, veľmi otvorene a veľmi úprimne a sme tu pre vás. Dnes budeme rozoberať kontroverznú tému estetickej medicíny. Ja tu vítam moju kamarátku pani Moniku Baňačkaj. Ahoj Monika. Ahoj. Monika je zakladateľkou Estetickej akadémie, ktorá vzdeláva lekárov, hovorím to správne. 9 rokov si pracovala ako medicínsky reprezentant, to znamená, že máš veľmi veľa praktických aj teoretických informácií od lekárov, je to tak? Áno. Takže dneska sa budeme s veľmi fundovaným a skúseným človekom baviť o estetickej medicíne. Tak, poďme na to. Takým veľkým boom momentálne v beauty svete je novelizácia zákona alebo úprava zákona, ktorá sa týka aj lekárov, aj kozmetičiek. My sa dneska budeme venovať tej lekárskej stránke, ktorá má obmedziť nejako rôzne lekárske špecializácie. Týka sa to samozrejme estetickej medicíny, hlavne výplni botulotoxínu a kyseliny hyaluronovej a ostatných aplikačných látok a metód, ktoré sa dneska aplikujú a môžu aplikovať. Čo si o tom myslíš ty? Táto novela zákona v rámci estetiky je určite veľmi dôležitá. Estetika a estetická medicína, ako ju teda nazývame, sa za posledné roky extrémne rýchlo rozvinula a pribudlo veľmi veľa nových techník, nových produktov a takisto aj tým pádom vlastne prišlo aj viacej možno nejakých komplikácií, otázok a víziev v estetickej medicíne. Čo je ale možno dôležité povedať je to, že estetická medicína ako taká neexistuje ako nejaký odbor v medicíne. Ako samostatná špecializácia. Takže preto je, teda sa stala takou šedou zónou aj v rámci tej legislatívy. Dobre, poďme si to rozobrať na také drobnejšie. Mojou prvou otázkou je, a to sa tam aj veľmi rieši, kto teda na Slovensku podľa legislatívy a podľa všetkých zákonov môže aplikovať a teda píchať alebo narúšať tú integritu pokožky, kto môže aplikovať teda tie výplňové materiály, botulotoxín a ostatné injekčné preparáty a kto nie. Tým, že sa bavíme o nejakých molekulách, teda ako je napríklad botulotoxín alebo kyselina hyaluronová, tak konkrétne botulotoxín je liek, kyselina hyaluronová je zdravotnícka pomôcka podľa legislatívy, tak určite tieto preparáty a tieto látky môže aplikovať iba lekár. To je nám asi všetkým jasné. Určite to si súhlasím naprosto. Určite jasné. Vzhľadom aj k tomu, že je tam potrebná naozaj dokonalá znalosť anatómie a sú tam obrovské riziká, ktoré môžu po aplikácii týchto látok vzniknúť. Čiže toto je určite oblasť a teda časť, ktorá je potrebná a nevyhnutná, aby ju aplikoval lekár. Určite. Čo hovoríš na novelu zákona, že si to vlastne tieto aplikácie výplňových materiálov, už nech sú to akékoľvek, chcú ponechať iba dermatológovia? Pretože z praxe vieme, aj ty, aj ja, že veľa lekárov, ktorí nemajú špecializáciu na kožné lekárstvo, aplikujú tieto výplne a sú v tom extrémne dobrí, majú vynikajúcu prácu, veľmi bezpečnú prácu, sú veľmi vzdelaní. Ja si myslím, a v podstate aj za moje pôsobenie v estetickej medicíne, čo už bude takmer 10 rokov, som sa stretla naozaj s veľkým množstvom lekárov rôznych špecializácií od všeobecného pediatra, dokonca po patológa až psychiatra, ktorí sa estetickej medicíne venujú a sú v nej naozaj veľmi dobrí. Tým, že samostatná špecializácia na estetickú medicínu neexistuje, v podstate, keby sme sa o tom bavili možno už tak podrobnejšie, v rámci estetickej medicíny my nejakým spôsobom neliečíme toho pacienta. Hej. Môžeme povedať, že je to pacient, ale môžeme povedať aj, že je to klient, je to čisto platená služba. Takže ja si myslím, že určite sú lekári rôznych špecializácií na to vhodní.
Dokonca v rámci tej anatómie si myslím, že sú aj všetci, alebo teda by mali byť všetci na nejakej jednotnej úrovni a teda mali by tú anatómiu ovládať všetky špecializácie dokonale. Takže ja to vidím tak, aj za tých 20 rokov, viac ako 20 rokov, čo je estetická medicína na Slovensku, tak sa teda školia a školili všetky špecializácie. Čiže za mňa by mal estetickú medicínu vykonávať lekár, ktorý má estetické cítenie, je zručný v aplikácii a naozaj ho táto práca nejakým spôsobom baví, ale prioritne by to mal byť lekár. Na špecializácii si myslím, že nezáleží. Ja si myslím to isté, pretože ako som vravela, z praxe vieme, že veľa tých nie dermatológov, nie kožných lekárov, ako vravíš, majú to estetické cítenie, sú veľmi vzdelaní tým, že sa tomu venujú dlhé roky, viac ako ostatní. Je to tak? To, kto je ako vzdelaný a kto má ako estetické cítenie, samozrejme je... Je to individuálne. Je to individuálne, určite áno. Čo je ale dôležité skôr v tej estetickej medicíne ako samotná špecializácia je za mňa vzdelanie. Tak, teda vzdelávanie tých lekárov, lebo nech skončí lekár akúkoľvek špecializáciu, či to aj je dermatológia alebo plastická chirurgia, alebo proste je to úplne jedno, aká špecializácia, nemá, dovolím si tvrdiť, takmer žiadnu znalosť a vedomosť z oblasti estetickej medicíny. Tým, že je tam potrebné jedna vec, poznať rôzne produkty, poznať rôzne techniky aplikácie. Ten trend je obrovský a veľmi rýchlo sa rozvíjajúci. Tí lekári túto znalosť z samotného vzdelávania medicínskeho, teda z tých fakult lekárskych nemajú. Takže tam je dôležité hlavne to vzdelanie, nie to, akú špecializáciu lekár ukončil, ale teda keď sa rozhodne venovať tej estetickej medicíne, tak aby mal na začiatku naozaj veľmi dobré a kvalitné vzdelanie v rámci tej estetickej medicíny. Vzhľadom k tomu, že u nás, a teda už dlhodobo je ten trend taký, že to vzdelanie je pár hodinové a možno jednodňové. Áno. Áno, presne tak. Tí lekári, už je to jedno, kto to je, aký to je lekár, ide na školenie, na výplňový materiál, napríklad dajme tomu na pery a trvá to jeden deň. Reálneho času to trvá možno 4, 5, 6, niekto je aj 8 hodín. Čo sa tam naučí za 8 hodín? No áno, mnohokrát sú aj tie školenia také, že tí lekári ani nemajú tú hands-on prax, ale oni naozaj sa idú pozerať na to, ako to niekto robí. To je jedna vec, to je tá zručnosť, to sú tie techniky a vlastne tá znalosť toho, ako danú látku naaplikovať. Ďalšou teda a nie menej, práve by som povedala možno viac dôležitou oblasťou je znalosť a schopnosť riešiť komplikácie. Hej, čiže tu sme vlastne aj pri tom, keď si sa na začiatku bavila teda aj o tých kozmetičkách. Kozmetička možno vie, ako tú peru pichnúť. Netvrdím, že sa to nevie naučiť, možno aj z YouTube, how to. Z YouTube sa dá všetko. Aj lekári, aj kozmetiku všetci. Áno, ale tam je dôležité to, že ak vznikne nejaká komplikácia, tak je potrebné ju riešiť. A vlastne tu musím povedať aj to, že lekári v rámci estetickej medicíny, ktorí teda vyštudujú akúkoľvek alebo skončia akúkoľvek špecializáciu a začnú robiť tú estetickú medicínu na základe toho jednodňového kurzu, oni nevedia riešiť komplikácie. Lebo naozaj to riešenie tých komplikácií a naučiť sa vôbec rozpoznať tú komplikáciu sa podľa mňa nedá jedným školením a získaním jedného certifikátu. Určite naprosto súhlasím s tebou v tomto. Myslím si, že je to aj veľkým problémom, že tie školenia nie sú nejako podchytené a že veľa tým lekárom stačí to jednodňové školenie. Čo zase na druhú stranu, tvoja akadémia, estetická akadémia poskytuje to školenie úplne v iným systémom, úplne inak. Povedz nám ako, aký je v tom rozdiel, prečo je to výhodnejšie pre toho lekára, je to lepšie a je to aj kvalitatívnejšie na vyššej úrovni. Prečo si to vlastne založila, prepáč, a prečo to robíš tak, ako to robíš? Za mňa to robíš úplne výborne a som rada, že si sa do toho pustila.
Ďakujem pekne. Práve tá moja prax v tej estetickej medicíne, 9-ročná, a teda dennodenné stretávanie sa s lekármi, navštevovala som rôzne kurzy, semináre, školenia, naozaj aj doma, aj v zahraničí. Tak som vlastne pochopila tú vec, že tým lekárom chýba práve to vzdelanie. Lebo to, že môžu ísť na hociaký jednodňový kurz, ktorý stojí, 300-500 eur, tak mnohí to berú tak, že veď pôjdem, vyskúšam, možno to budem robiť, možno nie. Potom si povie, mám ten certifikát, tak to teda skúsim, niekomu niečo naaplikujem, ale on v podstate nevie, čo má robiť a ako to má robiť. Takže mnohokrát sa stalo aj to, že veď aj my sme predtým, keď som robila v nejakej firme, tak sme organizovali nejaké školenie, kde som teda tých lekárov pozvala ako reprezentant. To školenie absolvovali a na druhý deň mi volali s tým, že ja som vlastne prišla na to, že oni v podstate nevedia nič. Čo s tým majú robiť, áno. Povedzme si to tak, že budeme sa držať tých pier, to je také najobširnejšie u nás, u žien, čo chceme, aby sa na nás skrášlilo. Tak povedzme si tak, že tých techník aplikácie kyseliny hyaluronovej do pier je strašne veľa. A menia sa. Strašne veľa. Menia sa, vyvíjajú sa a za jeden deň sa to nedá naučiť. Áno, ale to je jedna vec. Druhá vec je tá, že oni vlastne po tom školení možno si aj kúpili nejaký materiál alebo chceli si kúpiť, ale vlastne ani nevedeli aký. Nevedeli rozoznať, jednotlivé typy kyseliny hyaluronovej, ktorú kde majú použiť. Takisto, čo sa týka napríklad botulotoxínu, nevedeli, ako ho majú nariediť, koľko jednotiek na danú lokalitu majú použiť. Čiže naozaj, ja som sa dennodenne stretávala s telefonátmi lekárov, ktorí sa ma teda pýtali na tieto veci. Mňa to veľmi zaujímalo. Ja si myslím, že ja som sa naozaj našla v tejto oblasti. Veľmi ma to začalo baviť a tak som aj, napriek tomu, že nie som lekár, tak som si začala tie veci aj študovať. Áno, lebo to, že nie si lekár a pracuješ s tým, tak samozrejme mala by si mať naštudované. Čo ty máš? Áno, nemusíš aplikovať, aby si mala informácie o tom, čo a ako sa robí a deje. Ani nemám tú ambíciu začať aplikovať. Práve preto, aj že vidím, že to nie je vôbec jednoduché. Stretla som sa vlastne na školení, hlavne vďaka, že nie v živej praxi, tam bolo tých komplikácií naozaj málo, ale aj na tých školeniach s množstvom teda kazuistik a prípadov, kde teda sa preberali tie a riešili tie komplikácie, čiže viem, čo všetko to obnáša, takže aplikovať určite nie je moja ambícia. Ale čo som chcela povedať je vlastne to, že začala som si zbierať viacej tých informácií, začala som si študovať o tom niečo a naozaj som sa dostala do tej problematiky tak, že vedela som tým lekárom mnohom aj pomôcť. Poradiť, áno. A poradiť, presne tak. Z tej praxe. Potom aj keď prišli, lebo naozaj posledných 5 rokov je extrémny boom, čo sa týka nových produktov, nových aplikačných techník, nových molekúl, ktoré sa používajú v estetike, naozaj ich strašne veľa. A tí lekári z toho jedného kurzu sú skutočne stratení. Hej? Oni nevedia, čo s tým majú robiť, ako to majú naaplikovať, kde to majú použiť, s čím to môžu skombinovať, kedy to môžu opakovať to ošetrenie. Čiže tých otázok bolo strašne veľa. No a tak som našla, v podstate môžem povedať, možno takú dieru na trhu a veľakrát som sa aj nad tým zamýšľala, že prečo neexistuje nejaké vzdelávanie, nejaké školenie pre tých lekárov, ktoré by im na začiatku všetky tieto informácie teda ponúklo. Aj v praxi samozrejme. A naučilo aj ukázalo. Tak, presne, naučilo ich aj hlavne tú prax. Hej, takže za mňa, keby sme sa bavili o nejakej zodpovednosti a o nejakej bezpečnosti toho pacienta alebo klienta, tak je v prvom rade za mňa je dôležité to vzdelávanie toho lekára, ktorý začína s tou estetickou medicínou. No a tak som sa teda rozhodla, že vymyslím nejaké vzdelávanie, vymyslím nejaký koncept, ktorý by teda poskytol tým lekárom naozaj na tom začiatku. Zahrňal všetko. Áno, tú pomocnú ruku a zahrňal všetko. Takže tak vlastne vznikla estetická akadémia, ktorá má úplne iný koncept, aký tu bol doteraz. A za to sme veľmi radi. Kiež by viac lekárov sa vám ešte hlásilo a kiež by všetci boli takto mali tieto ambície byť naozaj vzdelaní do hĺbky vo všetkých smeroch. Pretože
tie jednodňové školenia, povedzme si to takto úplne od začiatku, vlastne žiadne tie školenia na Slovensku pre estetickú medicínu neexistujú v nejakom štátnom ponímaní. To znamená, že nie je to akreditovaný kurz, ako bývajú rôzne kurzy, ktoré nahrádzajú, napríklad kurz kozmetičiek nahrádza strednú školu kozmetičky. Hej, je to akreditovaný kurz. V estetickej medicíne vlastne nie je žiadne takéto usmernenie. Nie, tým, že ja si myslím, že ono v podstate určite je potrebné to vzdelanie pre toho lekára. Tam je ale dôležité práve to, aby to bol lekár. Čiže s tou estetickou medicínou by mal začať teda pracovať lekár. U nás začínajú aj neatestovaní lekári, takže naozaj je to úplne jedno, je tam dôležitá tá anatómia a už potom samotné to vzdelanie v tej estetickej medicíne, ale neexistuje nič také akreditované. A vieš, na čo ja narážam? Ja narážam na to, kto to ešte robí, kto vzdeláva tých estetických lekárov, kto ich vlastne školí. Od začiatku to vlastne bolo tak, a je to dodnes tak, že lekárov v estetickej medicíne školia lekári, ktorí majú v estetickej medicíne prax. Hej, čiže tá prax je bohužiaľ neobmedzená. To znamená, že môže školiť lekár s polročnou praxou, aj lekár s 20-ročnou praxou. V podstate áno. Aj lekár s 10-ročnou praxou. V podstate áno. Viac menej sú tu tak akože dlhodobejšie možno nejaké mená zvučné v tej estetickej medicíne, ktoré začali, teda na začiatku s tou medicínou a potom začali aj školiť, ale samozrejme v priebehu tých 20 rokov títo lekári vyškolili ďalších svojich kolegov a rôznych špecializácií, čiže už dnes školia v rámci estetickej medicíny a teda aj sú rôznymi speakerami na rôznych podujatiach aj lekári iných špecializácií, ale nie je to nejako striktne dané, že kto môže a kto nemôže. Nemáme to v zákone nejako obmedzené alebo v tom vzdelávaní dospelých. Dobre. Čo si myslíš, ešte je teraz veľmi taká kontroverzná a rieši sa táto téma, že vlastne títo lekári, ktorí robia tú estetickú medicínu, veľakrát aplikujú alebo spolupracujú s nejakými kozmetickými centrami, kozmetickými salónmi a vlastne majú vyhradený, 1, 2, 3 dní v týždni, kedy aplikujú kedy robia vlastne tie estetické zákroky v nejakom kozmetickom salóne. Čo si myslíš o tom, že im to chcú vlastne zakázať? Bude to obmedzené na pár tých špecializácií, ale že to ešte budú obmedzovať alebo chcú obmedzovať aj na miesto výkonu tejto praxe? Za mňa, a je to naozaj môj názor a bavila som sa o tom s mnohými lekármi, ja si myslím, že určite je potrebný nejaký typ zariadenia, ktorý je vhodný na aplikáciu týchto zákrokov. Nechtové štúdiu nie je ideálny priestor. Povedzme si to takto napríklad, na takom jednoduchom príklade, aby všetci pochopili. Ale dnes vidíme v praxi extrémne veľa, či už sú to kozmetické salóny alebo rôzne zariadenia starostlivosti o ľudské telo, ktoré sú lepšie vybavené ako hociktorá ambulancia alebo nejaké zdravotnícke zariadenie. To súhlasím, áno, je to tak. Takže to, že sa aplikuje estetická medicína v kozmetických salónoch, má také dva smery alebo... Dve strany. Áno, dve strany, dva pohľady. Jeden je ten, či tie estetické zákroky v tomto zariadení robí kozmetička, alebo či ich vykonáva lekár. Za mňa, ak je v nejakom peknom kozmetickom salóne ponúkaná estetická služba a je ponúkaná kozmetičkou, je to nepripustné. Kozmetička jednoducho nesmie pracovať ihlou, nesmie pracovať kanilou a nesmie pracovať v určitých hĺbkach. Nepozná anatómiu. A nesmie pracovať, povedzme si to aj napríklad s botulotoxínom, keďže je to liečivo. Áno, botulotoxín je liek, kyselina hyaluronová je zdravotnícka pomôcka, čiže nesmie. Za mňa ale, ak sú nejaké pekné salóny a zariadenia starostlivosti o ľudské telo a majú spoluprácu s lekárom, ktorý tam chodí tieto zákroky vykonávať, ja osobne na tom nevidím nič zlé. Pokiaľ sú splnené hygienické normy. Tak. Za mňa by bol úplný ideál a úplne akože, keď sa bavíme o nejakom ideálnom svete, tak by mohlo vzniknúť nejaké zariadenie, ktoré by nemuselo byť zdravotníckym zariadením alebo ambulanciou teda, ale bolo by
bol by to kozmetický salón, alebo by to bolo teda zariadenie typu starostlivosti o ľudské telo, ktoré by malo, ale teda muselo by spĺňať určité podmienky na to, aby sa tam mohli tieto zákroky vykonávať. Čiže presne ako si spomínala, vyššie hygienické štandardy, vyššia kontrola nejakých orgánov, teda presne tak kompetentných. Takže určite áno. Lebo povedzme si tak, prepáč, ak sú nejaké čisto, že nie kozmetický salón, ale estetická klinika, ktorou majiteľkou je, dajme tomu, lekár a robí tam tieto výkony, nie je to zdravotnícke zariadenie. Spadá to stále do kategórie kozmetických centier. Z hygienického pohľadu alebo z noriem hygieny. Hej? Vlastne tie estetické kliniky sú dneska rovnako kategorizované ako kozmetické centra, čo sa týka tej hygieny a bezpečnosti a týchto vecí. Áno. Je to tak. Áno, vlastne sú na rovnakej úrovni z tohto pohľadu a tým pádom aj oni budú musieť zavrieť, keďže to nebude zdravotnícke zariadenie. Tak áno, buď to pretransformovať, bolo to tak myslené, že teda buď to pretransformovať na zdravotnícke zariadenie, čo vieme, že je podľa mňa úplne akože náročná byrokracia, hej, proste sú tie podmienky úplne iné. Ďalšia vec, to zdravotnícke zariadenie musí spĺňať normy, ktoré ja si nemyslím, že sú celkom potrebné na výkon estetických zákrokov. Áno, predsa tam, ja neviem, neoperujeme srdce, alebo nie je to nejaká plastická teda chirurgia, že už sa tam nejakým spôsobom sála, áno, presne tak, nejaké invazívne takéto zákroky chirurgické sa tam nerobia. Tak v tom prípade by to teda bolo nejaké to špecializované zariadenie, už by sa nazvalo, ako by sa nazvalo, to už je naozaj iba nejaká hra so slovíčkami. Dôležité je ale, že by teda muselo spĺňať nejaké iné hygienické štandardy, muselo by byť vybavené na to, aby ten lekár vedel poskytnúť prvú pomoc, aby vedel teda, aby mal tam aj technické, aj materiálne vybavenie na poskytnutie teda v prípade potreby. No a čo je teda ale dôležité, lebo dnes sú tie kozmetické salóny alebo zariadenia starostlivosti o ľudské telo mnohokrát sú tam majiteľmi teda buď kozmetičky alebo nejaký... Ale tam by to muselo byť to, že teda buď by bol majiteľom lekár, a ak nie, ak by teda bolo to, že chodí do nejakého kozmetického salónu, kde teda je majiteľkou nejaká iná pani kozmetička, museli by mať medzi sebou nejakú zmluvu. Hej, teda musel by to byť zazmluvnený ten lekár, že je tam nejaká teda zmluva o garantom. Áno, že by bol garantom týchto zákrokov, by bol daný lekár. Hej, čiže áno, ja viem, že to možno v rámci, že to je tak jednoduché povedať, ale v rámci tej legislatívy to možno nie je tak jednoduché vytvoriť. Vzhľadom aj k nejakým kontrolným mechanizmom potom následne na to. Ale myslím si, že v tom ideálnom svete by to bolo dobre. Raz ho vybudujeme. Dúfam, ten ideálny svet v beauty svete. Všetci nie, len my dve samozrejme. Z môjho pohľadu, alebo ako sme sa aj predtým bavili, tak vlastne tá novela zákona bude extrémny zásah nie len pre kozmetičky, ale aj pre lekárov. Prečo to nie je nejako komunikované verejne alebo komunikované s viacerými lekármi? Každopádne myslím si, že nechcú zle. Samozrejme aj ich prioritou, takisto ako aj prioritou všetkých lekárov je bezpečnosť pacienta. Hej? Určite áno, to akože sa nemusíme o tom baviť. Každopádne táto problematika je obrovsky široká, hlboká. Naozaj je veľká a tým, že by sme urobili nejaký zásah a teda chceli by sme to vyriešiť jedným zákazom a to tým, že teda zakážeme, že sa to nesmie robiť v kozmetických salónoch a zariadeniach starostlivosti o ľudské telo, malo by to obrovský dopad, tak ako si spomínala presne aj na mnohých lekárov. Hej, takže ja si myslím, že určite je potrebné toto riešiť. Určite je potrebné nejako to legislatívne upraviť, nejako to regulovať, ale skúsme možno ísť do toho hlbšie a pozrieť sa naozaj, že za tých 20 rokov sa tu urobilo niečo, čo nie je možné jedným zákazom zakázať a upraviť. Ďalšia vec je tá, ak by sme to urobili, ja si myslím, že ešte viac by sa možno prehlbila tá
šedá zóna. A tak či tak, ten, kto chce robiť mimo zákona a mimo legislatívu, tak si cestu a spôsob nájde. Určite. Takže naozaj ja si myslím, že je potrebné hľadať nejaké riešenia, ale hľadať riešenia také, aby vyhovovali čo najväčšej skupine ľudí a takisto, aby sme pozerali samozrejme na tú bezpečnosť klienta. A pre mňa, vrátim sa opäť k tomu, je najdôležitejšie začať teda od začiatku. Od toho vzdelania. A to je od školy, ako aj naše detičky začínajú od školy, takže naozaj od toho vzdelania tých lekárov v estetickej medicíne. Lebo legislatíva sa ešte obracia aj na tému bezpečnosti. To znamená, že lekár vlastne neodborne aplikuje, aký je to v kozmetickom salóne aplikované, ale ak je to aplikované v zdravotníckom zariadení, tak už je to odborné. Alebo z bezpečnostného hľadiska je to akože bezpečné a v tom kozmetickom salóne alebo v tom estetickom centre, ktoré nie je zdravotníckym zariadením, ale je to estetická klinika alebo centrum, to nie je bezpečné. Ono to nie je bezpečné ani v zdravotníckom zariadení, áno, lebo naozaj akože aplikovať kyselinu hyaluronovú alebo botulotoxín nie je akože bezpečná záležitosť. Nie, samozrejme, zobrať si paralén za plynovodou. Áno, určite tak, takže práve preto sa bavíme o tom, že to teda ešte raz spomenieme, musí urobiť lekár. Za mňa, ak to robí lekár v zariadení, kde má naozaj vysoký hygienický štandard, kde má všetky materiálno-technické vybavenia k tomu, aby vedel poskytnúť prvú pomoc, ale ak má znalosť v tom, ako má odhaliť tú komplikáciu, ako ju má rozpoznať a ako ju má riešiť, tak tým, že je lekár, tak to urobí rovnako v zdravotníckom zariadení, ako aj v nejakom estetickom centre, ktoré teda nespĺňa štatút zdravotníckeho zariadenia. Zase naopak, ak máme lekára, ktorý túto vedomosť nemá, absolvoval jeden párhodinový, maximálne jednodňový nejaký kurz, získal osvedčenie, certifikát, že to teda môže robiť a ide s týmto certifikátom na druhý deň do svojej ambulancie, ktoré je zdravotníckym teda zariadením a aplikuje tam, tak je to za mňa neodborne podaný výkon v zdravotníckom zariadení. Áno, lebo nemá tú vedomosť, ako to má robiť, nevie rozpoznať komplikáciu, nevie ju riešiť, takže je to jedno, či to urobí v zdravotníckom zariadení alebo nie. Áno, ja naprosto súhlasím s tým, že čo už si aj ty niekoľkokrát zopakovala, že tieto estetické veci by mal robiť len lekár, teda aplikácie, či už kyseliny hyaluronovej polynukleotidov, neviem, hoc čoho, čo sa aplikuje pod pokožku a robí to tam niečo a botulotoxín, samozrejme, to je ako prvý, by mal robiť iba lekár, ale na Slovensku to robí veľa kozmetičiek, zdravotných sestier a klientky tam aj tak idú. Čo by si im doporučila? Prečo tam nie ísť? A vrátime sa opäť k tomu, že nevedia riešiť vlastne tie komplikácie. Vždy sa môže niečo stať. Neexistuje, neexistuje lekár, ktorý je neomylný, že sa mu niečo nestane, pretože každý klient je individuálny a my nevidíme do neho. Je to tak? Súhlasíš so mnou? Áno, stať sa môže čokoľvek. Stať sa to môže aj lekárovi, aj nelekárovi. Stať sa to môže aj lekárovi, ktorý už aplikuje 15-10 rokov. Samozrejme môže vzniknúť komplikácia. Určite áno. Ešte by som tu nám možno povedala, keď si spomínala tie kozmetičky a spomenula si aj tie polynukleotidy, teda tak naše virálne lososie spermie. Aplikujú sa teda aj v kozmetických salónoch a kozmetičkami. Tu je ďalšia taká obrovská téma, ktorú by sme vedeli otvoriť a o ktorej by sme sa vedeli baviť, a je to vlastne nejaký pôvod materiálov, ktoré sa používajú v estetickej medicíne. Už ako sme spomínali, botulotoxín je liek, je to v podstate jediný liek, ktorý sa v estetickej medicíne používa. Potom je to kyselina hyaluronová, ktorá teda je, ako má šuklkot, teda je to zdravotnícka pomôcka. A potom je tu kopec iných prípravkov, ktoré majú, teda sú to kozmetické prípravky.
Hej. Kategorizované ako kozmetické prípravky. Nie sú to ani lieky a nie sú to ani zdravotnícke pomôcky, ale sú to kozmetické prípravky. Tieto kozmetické prípravky používajú v estetickej medicíne aj lekári, ale používajú ich aj kozmetičky. Tu je ale rozdiel, akou technikou sa to aplikuje a ako hlboko vlastne ideme a ako narúšame integritu kože. Hej. Čiže za mňa si myslím, že ak kozmetička používa nejaký kozmetický prípravok, napríklad mezoterapeutický, ktorý je teda určený na topické použitie a aplikuje ho nejakým dermaperom a naozaj nejde do hĺbky kože, kde teda jej to tam začne krvácať. To znamená tam, kde nenaruší tú cievnu skladbu kože? Tak si myslím, že je to aj dobré vlastne tú kožu ošetriť aj z tých vrchných vrstiev. Samozrejme. A teda za mňa to môže robiť. Áno, ja si myslím, že je to úplne aj bezpečné. Do nejakej obmedzenej hĺbky, samozrejme to je presne, áno. Bezpečné. Ak vie, čo robí, tak. Tu by sme sa mohli zase vrácať k tomu, že to, čo si vravela o vzdelení lekárov, to isté platí u kozmetičiek, že vlastne oni idú na 4-hodinový alebo 5-hodinový kurz mezoterapie dermapenom, aplikácie dermapenom a vlastne nič akože zásadné sa tam nedozvedia. Dozvedia sa nejaké informácie, ktorý koktail látok napríklad na čo použiť a ako s tým perom chodiť po tej pokožke. Aj to veľakrát robia po svojom alebo zle. A ako hlboko idú. Aj to ich učia na tých školeniach, že môžu ísť až do hĺbky 2,5 mm. Čo je už veľmi veľký zásah a už sa tam môže narušiť samozrejme cievna skladba, inervácia povrchová a tak ďalej. Takže áno, a určite verím aj tomu, aj v rámci tých kozmetiček, vedia, akože pracovala som aj s nimi a teda som aj s nimi v kontakte dodnes. Nie je kozmetička ako kozmetička, je rozdiel, či má nejakú prax, koľko ročnú má prax a teda čo všetko má za sebou a potom takisto je tu nejaká kozmetička, ktorá, ako si spomínala, ide na nejaký pár hodinový alebo mesačný, dvojmesačný nejaký kurz a zrazu sa z krajčírky stane kozmetička, hej, lebo chce, deje sa aj to. Čiže naozaj zase sme tu pri tom vzdelávaní a možno pri tom, že presne určiť, kde končí tá kozmetika. Hej, teda pokiaľ môže tá kozmetička teda siahať a pracovať v rámci tej dermy a kde už teda začína estetická medicína a čo už presne patrí do rúk lekára. Hej, lebo aj ako som spomínala, vlastne tie kozmetické prípravky v rámci tej estetickej medicíny sa dajú naaplikovať teda tým dermaperom do tých vrchných vrstiev kože, ale vieme ich naaplikovať aj hĺbšie, teda ihlou a to už by teda mal robiť lekár. Samozrejme. Aj nie kozmetička. Je to v v podstate ten istý prípravok, ale vieme ho naaplikovať vrchné vrstvy, čo teda môže urobiť kozmetička, ale už do tých hĺbších určite lekár. Menia sa tam koncentrácie tých prípravkov, keď ide na povrch tej pokožky, dajme tomu, a keď sa pícha injekčne? Ono je to v podstate mnohokrát ten istý prípravok. Napríklad, keď sme sa bavili o tých polynukleotidoch, hej, tak akože sú rôzne mezoterapeutické koktejly, ktoré sú buď teda čistý polynukleotid, alebo v kombinácii s nejakou kyselinou hyaluronovou, samozrejme nesieťovanou, keď sa bavíme o mezoterapeutických. A ten prípravok vieme teda naaplikovať povrchovo a vieme ho teda naaplikovať aj trošičku teda ihlou pod kožu hlbšie. Aby sme sa vrátili k tej novele toho zákona, tá sa dotýka samozrejme aj kozmetičiek, ale tie budeme rozoberať v ďalšom dieli snad. Dneska sa budeme držať tých lekárov. Ako to tak komplexne vidíš ty? Čo by sa tam malo zmeniť? Aby to bolo úplne v tom našom ideálnom svete a aby to bolo tak, ako to má byť a vyhovovalo to každému a bolo to zároveň bezpečné pre klientov, pretože o tých primárne ide, samozrejme. Dúfajme. Každému. Určite áno, je to obrovsky široká téma, čo by sa tam všetko malo možno ani nie tak celkom zmeniť, lebo niektoré veci sú upravené, áno, ale možno nejako regulovať. Čiže v prvom rade je to určite to stanovenie toho, ako som spomínala, že kde končí tá kozmetika
a kde začína vlastne estetická medicína. Teda čo ešte presne môže urobiť kozmetička, do akej hĺbky, ja neviem s akým prístrojom, nástrojom, hej, proste kde presne môže ísť a čo môže robiť a čo už patrí do rúk výhradne lekárovi. Hej, kde už vlastne hrozia väčšie rizika, kde už je potrebné riešiť komplikácie a to už teda kozmetička nevie. Čiže nejakým spôsobom to presne stanoviť a definovať. No a samozrejme zase sa vrátime k tomu, vrátiť sa k tomu vzdelávaniu. Vzdelávaniu aj lekárov, ale aj tých kozmetičiek, ako sme hovorili. Hej, čiže v podstate je to stále o tom istom. Naozaj nejako ich na začiatku začať vzdelávať, teda keď niekto chce začať robiť v tej estetickej medicíne alebo chce sa teda stať kozmetičkou, tak teda naozaj to vzdelávanie nastaviť, zamerať to na tú prax, zamerať to naozaj na tie riešenia tých komplikácií a fakt to teda zamerať na nejaký dlhší proces vzdelávania, nie len na jeden certifikát. Hej. Čiže asi to a potom takisto, čo je za mňa určite veľmi dôležité, je práve aj to zariadenie, o ktorom sme sa bavili. Hej, teda, že či to už je salón, zariadenie starostlivosti, alebo teda naozaj špecifikovať nejaké iné zariadenie, kde by sa mohli vykonávať estetické zákroky, kde by bol garantom lekár, kde by teda celú tú zodpovednosť za tieto výkony bral na seba lekár. No a v neposlednom rade je kontrolný mechanizmus. Lebo povedzme si úprimne, dnes si kúpime na internete všetko. A preto je naozaj veľmi, veľmi dôležité obrovský kontrolovať. Trh je otvorený obrovský trh. Celosvetový by sme mohli povedať už dnes. Je kontrola pôvodu materiálov, ktoré sú používané v týchto zariadeniach. Lebo už keby sme sa bavili o tom a bavili by sme sa úprimne a otvorene, či to je ambulancia, alebo to nie je ambulancia. Aj v ambulancii sa dá použiť prípravok a teda nejaká látka, ktorá teda nie je možno priamo od distribútora, ale je kúpená na internete cez nejaké iné nedistribučné stránky. Verejné. Áno, je to tak. Ja som sa s tým osobne stretla, kedy moja kamarátka prišla za mnou s tým, že má obrovské bolesti v perách, že má obrovské hrudky proste má citeľné hrudky v perách, ktoré ju boleli a dokonca mala aj kartičku s nálepkou z tej výplne kyselinky hyaluronovej, ktoré boli aplikované a ako sme to náhle začali googliť, tak sme prišli na to, že túto výplň alebo tento aplikačný prípravok je vlastne, ako to povedať, aby sa nezožrali, ale bohužiaľ je to tak, je to proste objednané z Číny a nákupná cena bola 28 €. Ona za to dala 200 €. Áno. Hej, takže aj to treba regulovať, si myslím. Presne tak. To je základ toho všetkého, mať tú kvalitu. Tam je tá bezpečnosť, základ tej bezpečnosti podľa mňa, alebo pre mňa je vedieť, odkiaľ tú výplň, ktorú mi ide aplikovať lekár, aká je, odkiaľ je, či je certifikovaná, či je bezpečná a nie je bezpečná. To je základ. Podľa mňa to je základ pre toho klienta, čo sa týka bezpečnosti. Z jednej strany, z druhej strany je to samozrejme to vzdelávanie. To je ďalšia vec, to je tak, navzájom sa to dotvára, prepája, jedno bez druhého. Áno, ja netvrdím, že nejakým spôsobom nie je legislatíva, alebo už ako sme spomínali, lekár môže niečo robiť, je tu zákon o liekoch, ale ten trh v rámci tej estetickej medicíny je tak rýchlo rozvíjajúci sa, že jednoducho naša legislatíva nebola veľmi dlho upravovaná a regulovaná v tomto smere a preto tu vznikla tá šedá zóna, lebo jednoducho tá legislatíva nestíha tomu tempu toho trhu. Aj ten trh je otvorený, no dneska si môžeme kúpiť. Aj my ako obyčajný človek si dokáže kúpiť tú výplň. Áno, stáva sa aj to, áno, že prídu k lekárovi, že pichnite mi túto výplň, kúpila som si na internete. Stáva sa aj to, že si to pichajú navzájom so sestrou. Aj takéto príbehy máme z domova, zo sveta. Za tých x rokov sme toho sa napočuli, myslím, že aj ja, aj ty. Áno, určite veľmi veľa. Ak budete chcieť
počuť nejaké príbehy z tejto šedej zóny, radi vám urobíme podcast príbehový, aby ste vedeli, prečo je dôležité naozaj ísť k lekárovi, ktorý má to školenie riadne a má ho možno kvalitnejšie alebo viacdňové a naozaj ovláda tú problematiku komplexne, nie iba z jedného dňa, že vie pichnúť ihlu, stlačiť piest a tadadá, máme pery. Takže tak, áno, táto téma je, mohli by sme sa tu rozprávať hodiny a hodiny, dni a dni o tomto, pretože tých vecí v tom a tých úskalí je strašne veľa. Na záver dnešného dielu, teda ja ti veľmi krásne ďakujem, že si bola ochotná o tomto rozprávať otvorene. Ak by vás zaujímali nejaké otázky, kľudne nám píšte, radi zodpovieme v budúcej časti alebo v ďalšom dieli. Môžeme sa zamerať na to, čo vás najviac zaujíma. Čo by si tak doporučila, alebo čo je také tvoje posolstvo nakoniec v tejto estetickej medicíne? Čo je tvoj taký pohľad na to, ako by to v tom našom ideálnom svete malo byť? Čo je za teba to najdôležitejšie v tomto celom? Za mňa je určite najdôležitejšia komunikácia, schopnosť počúvať, schopnosť komunikovať, aj keď možno mám iný názor ako niekto iný, aj keď si myslím niečo iné ako ten iný. Hľadať cesty a spôsoby, vzhľadom k tomu, že estetická medicína sa naozaj, ako sme viackrát spomínali, veľmi rýchlo vyvíja a je dostupná už naozaj každému. Áno, tak aby k nej mal možnosť a prístup naozaj každý, kto chce, ale aby sme vedeli teda vyhovieť čo najväčšej skupine ľudí, čo najväčšej skupine lekárov, ktorí sa chcú tejto téme venovať, ktorí si chcú rozširovať v tejto oblasti teda svoje vzdelanie. Teda naozaj tá komunikácia, otvorená spolupráca je naozaj veľmi dôležitá. To je veľmi chýba, aj spolupráca, prepáčte, preruším, aj spolupráca lekár-kozmetička. Mne to napríklad v praxi, ja som kozmetička, mne to veľmi často mi to chýba. Spolupráca medzi lekármi všetkých špecializácií, teda ktorí sa venujú tej estetickej medicíne. Takisto je veľmi dôležitá nejaká databáza a tvorba nejakej databázy, kde by sme mali nejaké dáta, kde by sme vedeli presne povedať, koľko máme komplikácií, aké máme komplikácie, ako ich máme riešiť, zdieľať navzájom medzi lekármi tieto informácie. Aj tie chyby vlastne, aby presne sa tí ostatní z toho ponaučili a vedeli reagovať. Hovoriť o tom, aby sa to lekári navzájom medzi sebou učili a naozaj, aby sme prispeli ku krajšiemu svetu. K ideálnej budúcnosti pre estetickú medicínu. Som veľmi rada, že som ťa mohla dneska vyspovedať a privítať a mohli sme, myslím si, trošku tak otvorenejšie a úprimnejšie rozprávať o tejto problematike a nie len o tých pozitívach, ale aj o tých negatívach, ktoré to samozrejme zahrňa a sú tam, vždy tam budú a boli. Takže ešte raz ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla, že si sa mnou porozprávala, že sme to mohli rozobrať. Budem sa tešiť na ďalšie naše spolupráce a ďalšie naše témy, ktoré budeme takto otvorene rozoberať. Ďakujem aj ja pekne za pozvanie. A s vami sa teda lúčime pani Monika Baňačkaj a ja. Budeme sa aj na vás tešiť. Ak máte nejaké otázky, podnety alebo čo vás zaujíma v beauty svete celkovo, aj samozrejme tej estetickej medicíne, aj všeobecne z iných sfér, kľudne nám píšte a my sa budeme tešiť na vás v ďalšom dieli, aby sme vám poskytli pravé, nefalšované a reálne informácie, ako to chodí. Majte sa pekne, vidíme sa na budúce.